Sviatočnou atmosférou ožili v nedeľu 11. decembra priestory klubu seniorov. Miestna organizácia Jednoty dôchodcov spolu s Holíckym zväzom telesne postihnutých a klubom seniorov pripravili už tradičné vianočné posedenie pri koledách. V úvode sa prítomným prihovorila Viera Mikulášiková a pozdraviť svojich starších spolupčanov prišiel v mene mesta vedúci oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva František Janeček. Čaro blížiacich sa najkrajších sviatkov roka ožilo v kultúrnom programe vianočnými melódiami v podaní kvarteta Základnej umeleckej školy Hodonín pod vedením Davida Herzána. Prítomní sa mohli započúvať aj do vianočných piesní a koliet, ktoré prišli zaspievať ženský spevácky súbor Luna a mužský spevácky zbor Echo. Kultúrny program vyvrcholil už tradične spoločným vystúpením oboch spevokolov. Miestnosť osvetlenú iba svetlom sviečok a rozsvieteného stromčeka zaplnili tóny azda najznámejšej vianočnej piesne. Sviatočná nálada, umocnená vôňou čerstvého vianočného pečiva a družná debata sa klubom seniorov niesli až do neskorého podvečera.